Se la lei, dame. Moderator cu tine, Sam. Moderator cu tine. Ako vidíte, specialista potápania na výskum morskej hladiny a dna sa pripravuje prosím na prieskum. Čo je vôbec možné zahájiť ešte pre deky? To si roka. V toku je najväčšia voda, veď. DJA Water Zabrúdava Fest. Prečo? Sa nádera. Ja som skákal ako 15 ročný. Pol metra má, minimálne. Piesok. Stačí trvo. Ty si skúsil normálne, ako by sa dával dole. VIP! Jo! Ty koľko, ne! Jo! Dám 8 riadu, čo? Je tam! Ani som sa na ne dotkol! Dobrý, dobrý! Jo! Bordele. Ponte Rossi. Bravo!
Кому иди? Odzadu? Zakameruj to! Čo hrga môžeš? Odzadu? Potoc sa ku mne? Ku mne s tým všetkým. S týmto, tak. Meďo, ku mne. Pravú nohu. Krásne solárko. Nádhera, že? Ukáž tú vargu? Krása. Aj takto vyzerá skok z mosta. Čo? No.